Snímka Past Lives. Ide zatiaľ o kratší film, má hodinu 45. Na tento film som bol zvedavý, lebo počul som naň všelijaké ohlasy, dokonca aj samotný Nolan ho odporúča, respektíve povedal, že je to jeden z jeho najobľúbenejších filmov poslednej doby spoločne s filmom After Sun. Keď som videl, že sa v tomto filme nachádzajú herci z korejského prostredia, tak som vedel, že to bude kvalitka. Film narežírovala Celine Song, idem normálne už povedať Celine Dion, ale nie. Táto režisérka má za sebou seriál Koleso času, Working in the Theater, nepoznám ani jeden, takže v podstate ide o taký debut tejto režisérky. A rovno hneď aj úspešný. V hlavných úlohách hrá Greta Lee a Jo Teo. Ide o veľmi pekný film, dosť taký emočný, dosť taký, že musíte pri ňom, alebo nie je, že musíte, ale trošku vás tak núti premýšľať, pretože ide o príbeh dvoch ľudí, ktorí sa poznajú od detstva, chodia spolu do školy. Príde ako v každom živote okamih, kedy sa ich cesty nejako rozdeľujú a každý si žije po svojom. No a po niekoľkých rokoch, tuším po 12, sa teda znovu rozprávajú, spoločne komunikujú o nejakých veciach, hej, čo je nové, ako žijú. Film rieši zaujímavú otázku, na ktorou sa aj ja osobne zamýšľam, nie len tak občas, ale veľmi často. Je to taká otázka súvisiaca s motýlym efektom, a to je, že čo keby. Ako iste viete, žijeme životy, kedy proste nejako sa rozhodujeme, niečo jednoducho spravíme a už to nevieme vsiať späť, alebo teda vrátiť späť. A teda ja osobne rozmýšľam, že čo keby som spravil niečo inak, kde by som bol teraz, či by som bol na tom horšie, či by som bol na tom lepšie a podobne. A toto je presne film, ktorý rieši túto otázku, že čo by bolo, keby tieto dve postavy sa chovali inak v tej minulosti, keby možno viac spolu komunikovali, keby sa ich cesty nerozišli a vidíme až tak intímne pohľad na ich životy, ako sa vyvinuli. A veľmi sa mi tam páči, neviem, či to reálne existuje, ale páčila sa mi tá myšlienka, ktorú spomenuli. Nespomeniem si už presne, o čo išlo, nerobil som si nejako poznámky. Ide tam o akoby takú poveru, že keď sa s niekým stretneme, alebo že s niekým si rozumieme, že museli sme sa stretnúť aj v minulom živote, lebo inak by sme sa nestretli v tomto. Celkom taká zaujímavá filozofia, síce môžeme sa tu hádať koľko chceme, či to naozaj je a podobne, ale niečo na tom možno bude, aj keď neviem. Nechcem viac prezrádzať, určite si to choďte pozrieť, nečakajte nejaký dynamický dej, že bude sa tam teraz toho strašne veľa diať, ide naozaj o drámu, čiže čakajte tam veľa tichých záberov, čakajte tam veľa detailových záberov, pretože toto je naozaj film, ktorý sa snaží o to preniknutie do tej postavy, o to prežitie, spoluprežitie daného deja, daného príbehu. To je asi tak všetko, čo by som k tomuto filmu povedal. Dal som mu 4 hviezdičky, zatiaľ som každému filmu dal 5 hviezdičiek, okrem Majstra, tam som dával 3 a tomuto dávam 4. Nebolo to ani že priemerné, nebolo to ani že top. Niečo jednoducho tomu chýbalo, je to len môj názor. Teraz sa možno zle vyhovorím, ale neviem, čo tomu presne chýbalo, jednoducho niečo. Lebo ja mám veľmi rád takéto filmy, zvlášť keď ide o korejské filmy a kedy to zachádza do toho reálneho života, že sa zamyslím, prehodnotím svoju realitu s tou filmovou. Tu mi niečo jednoducho chýbalo k tomu, aby to bolo na 5 hviezdičiek. V kinách neviem, či to dávajú, možno to už dávali dávnejšie, ale vtedy to ešte nebolo také aktuálne. Odporúčam tento film, je fajn pozrieť si ho, trošku prehodnotiť svoj život, naozaj, čo by bolo keby. Táto snímka má tuším len 2 nominácie na Oscaroch, čo je celkom málo oproti ostatným, ale kto vie, Oscary vedia veľmi pekne prekvapiť, niekedy milo, niekedy nemilo. Choďte si pozrieť recenziu na Zimné prázdniny, ktorý ešte momentálne beží v kinách, a na nejakú ďalšiu recenziu, na nejaký fajnový filmeček a strih.